Jednou z najkrajších úloh medicíny je zmierňovať ľudskú bolesť a utrpenie, vrátiť nádej často tam, kde dochádzajú sily, pomáhať zvládnuť chvíle pri neodvratnom konci, no aj tešiť sa zo zrodu nového života. Ušľachtilé poslanie, ktoré nám pomáha a tiež ukazuje, že v živote nemá nič takú ohromnú cenu ako zdravie. Pomoc pacientom je doživotným poslaním aj pre tunajšiu nemocnicu. Tá vracia zdravie a stará sa o kvalitu života ľudí úctyhodných 5-10 ročí. Jej príbeh sa začal písať v 50. rokoch, v čase, kedy Stará Ľubovňa bola pomerne vzdialená od medicínskych centier. Vybudovanie nemocnice a jej otvorenie v októbri 1964 bolo preto veľkou udalosťou, ktorá natrvalo udala smer zdravotníckej starostlivosti v regióne. Novo vybudovaný komplex poliklinikou mal vtedy v prevádzke 4 základné oddelenia s takmer 200 lôžok. Išlo o interné, chirurgické, detské, gynekologicko-pôrodnícke spolu s novorodenickým úsekom. Jeho súčasťou bolo aj RTG pracovisko a oddelenie klinickej biochémie. Roky načaného budovania priniesli do života nemocnice viacero dôležitých medzníkov. Významným bol napríklad vznik nových oddelení. V roku 1980 pribudlo pracovisko intenzívnej medicíny ARO, 1988 fyziatricko-rehabilitačné a v roku 1991 dobudované nové hematologicko-transfuziologické oddelenie. To sa už blížili veľké organizačné zmeny a premena Okresného ústavu národného zdravia na nemocnicu s poliklinikou a okresnú hygienickú stanicu, neskôr známu ako Úrad verejného zdravotníctva. Po roku 1990 prevratné zmeny vo vlastníckych vzťahoch priniesli nového zriaďovateľa, Ministerstvo zdravotníctva, ktoré v roku 2003 vystriedal Prešovský samosprávny kraj. Transformáciu zdravotníctva sprevádzanú aj odchodom viacerých pracovísk do neštátneho sektoru poznačili hlavne problémy vo financovaní zdravotníckych zariadení. Aj tunajšia nemocnica sa v tomto období trápila s dlhmi, stratovým hospodárením, ohrozené boli pracovné miesta i chod celej nemocnice. V čase, kedy nad budúcnosťou mnohých zdravotníckych zariadení na Slovensku visel otáznik, prišiel rozhodujúci a napokon, ako ukázali nasledujúce roky, veľmi významný moment. V roku 2005 sa nemocnica zmenila z príspevkovej na neziskovú organizáciu s účasťou vyššieho územného celku a mesta Stará Ľubovňa. Nasledovali ťažké rozhodnutia, úsporné opatrenie na zvrátenie dovtedy nestabilnej situácie, no vyplatilo sa. Už po 2 rokoch nemocnica získala ako prvá v Prešovskom kraji certifikát kvality ako najvyššiu známku pre poskytované zdravotnícke služby. Rovnako sa jej začalo dariť aj ekonomicky. Vyrovnaný rozpočet a navyše vlastné investície dokázali prebudovať nemocnicu na moderné zdravotnícke zariadenie. Len za posledné 10 ročie sa v ľubovnianskej nemocnici preinvestovalo viac ako 8,5 milióna eur. Financie išli do modernizácie medicínskej techniky a prístrojového vybavenia. Nová technológia pribudla v operačných odboroch, ale aj na jednotlivých oddeleniach. Významný pokrok priniesol napríklad nový celotelový ultrazvuk, USG prístroj, laser, moderne vybavené eurofyziologické laboratórium, endoskopické pracovisko, denzitometria či špičkový mamograf. Pri 24-hodinovej starostlivosti o pacienta malo obrovský význam zavedenie kompletného centrálneho monitorovacieho systému s centrálnym rozvodom kyslíka a pri ťažších stavoch aj vybavenie modernými elektricky ovládanými lôžkami. Od základov sa napríklad zmenilo RTG oddelenie, ktoré má za sebou éru snímok v klasickej podobe a dnes je plne digitalizované, čo umožňuje prácu aj cez telemedicínu. Investovalo sa rovnako aj do nemocničných objektov, ktoré sa oproti minulosti zmenili na nepoznanie. Po roku 2005 sa postupne obnovili pracoviská kuchyne, práčovne i tepelné hospodárstvo. Veľké rekonštrukčné práce zažili od roku 2008, ale postupne všetky pavilóny, ktoré sa zmodernizovali nielen vo vnútri, ale aj navonok. Poslednou a veľmi výraznou premenou prešla nemocnica v rokoch 2011 až 2013 vďaka rozsiahlej rekonštrukcii za takmer 4 milióny eur aj s podporou európskych fondov.
Zvyšovanie technického štandardu rozšírilo spektrum poskytovaných služieb a zaviedlo nové diagnostické i liečebné postupy. V súčasnosti nemocnica pracuje celkovo na 11 špecializovaných oddeleniach, z toho je 8 lôžkových s 225 lôžkami. Vyhľadávanými sú aj komfortné nadštandardné izby. To, že je dnes nemocnica preferovaným poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, dokladujú predovšetkým pacienti, ktorých je z roka na rok viac. Okrem spádovej oblasti okresu Stará Ľubovňa s 53 000 obyvateľmi vyhľadávajú jej služby klienti mimo tohto územia. Tento fakt dokladujú aj hodnotenia zdravotných poisťovní. V prieskume spokojnosti si ľubovnianska nemocnica udržuje v posledných rokoch popredné príčky. Aj to je vizitka novodobého smerovania zdravotníckeho zariadenia, jeho perspektívy, jeho budúcnosti. Skúsenosti a odbornosť, kvalita a ľudskosť. To sú piliere práce generácií lekárov, sestier i ďalšieho personálu kedysi a dnes. Čo sa nezmenilo ani po rokoch, je totiž pracovné nasadenie, odborné schopnosti a empatia, ktorá posúva zdravotnú starostlivosť k vysokým štandardom. Nemocnica, to sú hlavne ľudia, ešte presnejšie vysoko erudovaný a zohratý tím, pripravený byť na blízku svojim pacientom i svojej nemocnici. Ročná nemocnica, tá nevznikla teraz na Zelenej lúke, má svoju históriu, má svoj vek, ale si myslím, že ani po 50 rokoch sa za nemocnicu nemusíme hanbiť. Nemocnica prešla rôznym vývojom, menila svoj charakter, pribúdali nové budovy, nakupovala sa nová technika. Dá sa povedať, ale najväčšou hodnotou nemocnice je ľudský potenciál. A to sú naši zamestnanci. Či už sú to lekári, zdravotné sestry, iní zdravotníckí pracovníci, pomocný personál, ale sú tu aj ľudia z THP úseku a robotnícke povolania, ktoré sa podieľajú na chode nemocnice. Dneska pracuje v nemocnici okolo 420 zamestnancov. Bolo ich niekedy viacej. V tých 80. rokoch tu pracovalo okolo 600 ľudí, ale po 89. roku mnohé ambulancie odišli do privatizácie. Stratili sme dialýzu, mikrobiológiu, zobrali nám rýchlu zdravotnú starostlivosť. A tak tesne po transformácii počet zamestnancov klesol až na 350. Tým, že nemocnica stále sa rozvíja, že počet odhospitalizovaných pacientov pribúda, tak bolo potrebné stabilizovať aj počet zamestnancov a preto ten stav 420 dneska plne odpovedá personálnym normatívam, ktoré táto práca v tejto nemocnici vyžaduje. Dôležité sú budovy, dôležitá je technika, samozrejme zamestnanci, ale takou ukážkou kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti je pacient. Kým v rokoch 2003 až 2005 sme dokázali odhospitalizovať okolo 7500 pacientov, dnes naše služby ročne využíva okolo 11 000 pacientov a to je barometer, si myslím, kvality poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Stali sme sa nemocnicou nielen okresného významu, ale naše zariadenie vyhľadávajú pacienti aj z okresu Kežmarok, Sabinov a dnes 20% hospitalizácií tvoria pacienti z iných okresov.
No a na záver, čo popriať ľubojanskej nemocnici do ďalších rokov? Tak hlavne veľa takých zamestnancov s takou snahou poskytovať čo najlepšie zdravotnú starostlivosť, akých má dneska. No a potom hodne pacientov a hlavne spokojných pacientov, ktorí budú odchádzať z tejto nemocnice domov. Máme aj dobrých odborníkov, aj lekárov v Starej Ľubovni, že prichádzam aj do Prešova, aj do Košíc, aj do Popradu, ale nedám dopustiť nič zlé na Starú Ľubovňu. Zase som odkázaná na tú neurologické oddelenie, ale vždycky tu rada prídem, rada sa tu preliečím, lebo sú tu veľmi zlatý personál, sú veľmi ústretoví, strava je tu veľmi dobrá, kolektív, ozaj je tu všetko na úrovni. Viac ako 20 razy som už ležal v tejto nemocnici na rôznych oddeleniach. Tuším, okrem gynekologicko-pôrodnického a detského oddelenia som bol všade. Na Íske, na Áro, na internom. Dobrý dojem na mňa urobila chirurgia. No a zo všetkých týchto ľudí doslova vyžaruje človečina, ľudskosť, ochota, dobrota. Toto je Mia, je to moje druhé bábätko, ktoré sa narodilo v Ľubovňanskej nemocnici a som veľmi rada, že sa narodila práve tu, pretože je tu veľmi dobrý personál, ktorý pristupuje s láskou k nám. Ďakujem. Život je len dočasný, no prežiť ho v zdraví je méta najvyššia. Aj vďaka nemocniciam a profesionálom, ktorí k nej patria a žijú pre pomoc iným, je ľudská rola na tomto svete znesiteľnejšia a častokrát aj radosnejšia.